sa vám páči? Ďakujeme. Naberiete si sami mládež? Ďakujem pekne. Dovidenia. Ukáž, 2, 3, ďalší. Listky meno nemáš? Aj ničo nemáš. Dobrý pani Kutanka. Dobrý deň, Kurila, vítaj. Výborne sa mám. Zahraš nám? Budete si zahrať. Čo zahraš? Máš na víte? Prší medvedsku? Prší. Prší. Nech sa páči. Nech sa páči. Nech sa páči. Na všetko v poradku. A ďakujeme za hudbu. Tu máš banán a všetko v poradku. Budeme mať všetké dobrú náladu. Pôjdeme spolu do veterána. Dáme sebe lodku i kilo banána.